Ahoj Martinusáci, ja som Dušan. V Českom Martinuse robím prakticky od jeho začiatku, lebo to tu mám na starosti a som country manažer. A teraz by som chcel povedať 5 typov na knižné vianočné darčeky. Ako prvú knihu vám chcem doporučiť Príbeh Kmotr od Mária Puca. Je to jedna z najväčších klasík a jedna z mojich najľúbenejších beletrí rovnako. A kto by to nepoznal, teraz pred Vianocami to ale vyšlo v takomto veľmi peknom darčekovom exkluzívnom balení. Ako záložka je tu normálne takáto kúlka. A sú tu vlastne prestrelené stránky, takže takto vidíte durch cez to. A tá kniha je dosť ťažká, má to takmer 1000 stránok. Je tu vlastne popísaný celý ten príbeh, ale čo vám teraz chcem ukázať sú tam takéto nádherné ilustrácie. Čiže si myslím, že je úplne ideálny darček. Druhá knižka, ktorá ma v poslednej dobe zaujala, je Elon Musk od novinára Ashley Vance. V Čechách to vydalo vydavateľstvo Young Melville Publishing. Ja mám Elona veľmi rád, pretože je to človek, ktorý má neuveriteľný drive a vášeň pre to, čo robí. Je označovaný za novodobého Steva Jobsa, je to jeden z najväčších inovátorov v súčasnosti. A pokiaľ máte radi takéto tie osobnostné príbehy, tak určite doporučujem, aby ste si to prečítali. Ďalšia kniha, ktorá ma zaujala v poslednej dobe, je Alex Ferguson Leading. Je to knižka v angličtine, vyšlo to nedávno. Alex Ferguson je jeden z najúspešnejších trénerov športovej histórie, vedol futbalový klub Manchester United a pre mňa je to jeden z najinšpiratívnejších ľudí. Tí, čo ma trochu poznajú, tak vedia, že mám rád toto prepojenie vlastne tej športovej tematiky s managementom a s leadershipom. A toto je Alexova 4. knižka, ak sa nemýlim, ale prvá, ktorá sa až tak nevenuje futbalu a venuje sa práve tým oblastiam, ako pracovať s tímom, ako motivovať ľudí, ako komunikovať s nadriadenými, podriadenými, práve cez tie športové oblasti a mňa to hrozne baví takéto veci a je mi to dosť blízke, takže určite doporučujem. Teraz prejdeme trochu na umeleckejšiu notu. 4. kniha, ktorá ma zaujala, je Woody Allen. Tento pánko mal nedávno 80 rokov, je to jeden z mojich najobľúbenejších režisérov a som rád, že v češtine vo vydavateľstve Slovart vyšla táto jeho kompletný prúvod s jeho tvorbou. Ja mám teda skôr rád tie jeho skoršie filmy, moje najobľúbenejší je Manhattan Murder Mystery a sú tu vlastne takto popísané prakticky všetky jeho filmy, ale do toho je tu strašne moc esejí, buď od neho priamo alebo od nejakého kolegov, ktorí majú nejakého názory. Sú tu popísané jeho múzy, sú tu popísané herci a herečky, s ktorými pracoval, čiže ak máte radi tohto režiséra a herca a celkovo jeho humor, tak toto by vám nemalo doma chýbať. Máme tu taliansku sladkú tečku nakoniec. Vybral som si knihu La Dolce Vita. Je to vlastne fotopríbeh zlatej éry talianskeho životného štýlu. Vlastne 50-60 roky, ktoré ma dosť zaujímali. V tej dobe vlastne vznikol aj film Felliniho La Dolce Vita. Sú tu z toho fotky, ale sú tu fotky aj z ďalších filmov, ktoré sa v tej dobe natáčali v Taliansku. Čiže takáto pekná kniha by vám doma nemala chýbať. Na záver by som chcel pripomenúť našu kampaň Více času na čtení, z ktorej sme si dali strašne moc práce. Ale má to super úspech a sme radi, že sú na to dobré ohlasy, tak dúfam, že sa vám to bude aj naďalej páčiť. A nezabudnite, že do každej objednávky prikladáme tieto super pohľadnice alebo darčekové poukážky, ktorým môžete svojim blízkym okrem kníh venovať viac času na čítanie. Pretože knihy sa kupujú, ale ľudia už potom ich úplne nemajú čas čítať, takže nezabudnite venovať aj ten čas. Pokiaľ sa budete chcieť objednať nejakú z tých kníh, o ktorých som hovoril, tak máte k tomu poštovné zdarma. Stačí, keď v druhom kroku objednávky na Martinus.cz zadáte kód tipy od Dušana. Ten kód je napísaný aj dole v popisku. Na záver tu máme malú súťaž. Jednomu z vás venujem knižku Woodyho Allena, o ktorej som hovoril. Stačí sa zapojiť tak, že na Instagram odfotíte vašu obľúbenú knihu, dáte k tomu hashtag Martinusáci radí, označíte tam Martinus.cz a ja potom vyberiem jedného z vás, ktorý túto knižku dostane. A to je všetko. Ďakujem vám, že ste si pozreli aj toto video a moje tipy. Želám vám krásny predvianočný čas a režisérka povedala, že som ho viac usmieť, tak sa usmiem aspoň nakoniec. A čaute.